Paulínka, už v detstve od malička sme ťa viedli k hudbe, k láske k hudbe. Tá láska k hudbe sa stala tvojou súčasťou, tvojou dušou. A keď sa nad tým tak zamýšľam, veľmi ma teší to, že táto láska ťa doviedla aj k láske životnej. Milý Timotej, fascinuje ma ten váš sliačanský duch, to ako s láskou, pokorou zachovávate tradície, pristupujete k folklóru, odozdávate ho ďalším generáciám. Keď sa tak nad tým zamyslím, vychádza mi z toho taká jednoduchá, ale krásna rovnica. Láska k hudbe, láska k tradíciám sa rovná vaša láska. Dnes ste sa rozhodli ukončiť jednu kapitolu života, v ktorej ste písali každý svoj vlastný príbeh. Ale od dnes už začínate písať príbeh spoločný. Už to nie je ja a ja, ale už je to my. A pred vami je mnoho prázdnych, nepopísaných strán. Ja vám želám, aby ste k tomu príbehu, ktorý na tie strany popíšete, pristupovali s láskou, s rozvahou, aby ste ho naplnili porozumením, aby keď sa niekedy v budúcnosti začítate do toho príbehu, aby ste v ňom objavovali radosť, úsmev a lásku. Nech tá vaša láska vydrží a nech sa stane nosným pilierom vášho príbehu. Zaplakalo dievča preň. Ohlasy mladencov, oni očakáva. A sa ti nepáči, spred do dverí vráca. Ja tu mám pre vás jeden dar. Myslím si, že takýto strom asi poznáte. Timotej chcel vlastne požiadať Paulínku o ruku, ale nedarilo sa mu to práve na dovolenke. Až nakoniec sa dostali k tomuto stromu. A to je olivovník. A práve to bolo miesto, kde Timotej požiadal Paulínku o ruku. Že olivovník je práve významný tým, že sa dožíva, alebo teda dorastá nie do moc veľkých rozmerov, ale púšťa veľmi hlboko korene. Práve toto manželstvo je ako tento strom. Keď ho budete dobre polievať, dobre sa na ho stavať, vystavíte ho slnku a dobru, verte mi, že bude rásť. To ešte potrvá. Nech sa ti páči. Až do dna.
Ďakujem.